Dobrý deň, vážení diváci. Vo chvíli, keď premiérne sledujete toto vysielanie, v našej krajine je tretí deň smútku kvôli tragédii v Belehradskej škole. V prvý pracovný deň po prvomajových sviatkoch, keď 14-ročný chlapec strieľal do svojich kamarátov, do profesorky, do strážníka, čo ohromilo všetkých nás. A hneď sme si začali klásť otázky, kto je tomu navinne a hľadať vinníkov. A potom sa pohla vlna zlého, lebo nasledovali ďalšie útoky, vyhrážky, streľba. Možno by sme sa mali zamyslieť nad sebou, nad svojím správaním a nad tým, ako si vychovávame deti a čo považujeme za pravé životné hodnoty. I keď dnes nebudeme v relácii hovoriť viac na túto tému, jednoducho som nemohla inak začať. V každom prípade prajem vám príjemné a nerušené sledovanie nasledovných obsahov. V Starej Pazove vo štvrtok zasadala Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny a v rokovacom programe, okrem iného, boli informácie o vzdelávaní, o aktivitách v súvislosti so zabezpečovaním slovenského strediska v Novom Sade, súbehoch Národnostnej rady, štipendiách a rozhodnutiach Národnostnej rady. Šiesta schôdza Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny sa uskutočnila v Starej Pazove v miestnostiach spolku hrdinu Janka Čmelíka. Prítomných 23 členov nášho najvyššieho zastupiteľského orgánu najprv pozdravila predsedníčka spolku Libuška Lakatošová v mene lokálnej samosprávy Dragoslav Bondi, predseda výkonného výboru rady miestneho spoločenstva a pracovná časť zasadnutia sa začala minútkou ticha obetiam v Belehradskej škole. Na návrh predsedníčky Dušanky Petrákovej z rokovacie jeho programu, ktorý obsahoval 11 bodov, stiahnuté boli body týkajúce sa pravidiel o zamestnaných a organizácii pracovných miest v Národnostnej rade, lebo nie sú dokončené. Členovia sa venovali ostatným témam. Mali sme také body, kde sme vlastne chceli informovať členov Národnostnej rady o zmenách v zákone o vzdelávaní. Tiež sme dali takú informáciu o súbehách, ktoré sa ako rozpísanie pre každý výbor. Tiež sme dali informáciu o tom Slovenskom dome v Novom Sade. Čo by som povedala, to je ešte len na začiatku, máme také návrhy, aj ideje, ale ešte je to ďaleko od nejakej realizácii. Čo sa týka našich mienkov, aj nášho návrhu, my sme to odoslali na úrad pre Slovákov žijúci v zahraničí a teraz čakáme ďalej, akú odpoveď dostaneme, aj vlastne, čo ďalej budeme, ako budeme pracovať na tom. Odznela aj informácia ohľadom zmien a doplnkov zákona o vzdelávaní a schválené sú kritériá na udelenie štipendií na akademický rok 2023-2024, z ktorých sú najaktuálnejšie štipendiá vlády Slovenskej republiky a súbeh, ktorého dotazník možno stiahnuť z oficiálnej stránky, je otvorený do 30. mája. Tam je aplikácia, kde žiaci vyplňajú svoje údaje, skenujú svoje dokumenta, zašľu na tú aplikáciu. Znamená, aj potom komisia, ktorá je formovaná od Národnostnej rady, potom analyzuje tie dokumenty, či sú všetky, ktoré sú potrebné, aj robí listinu poradovník, znamená odporúčaných študentov, ďalej náhradníkov, aj znamená to by bolo to. To, čo je ešte dôležité, čo by bolo potrebné povedať, že sa tam okrem prospechu, okrem tých odporúčaní, okrem vysvedčení, okrem priemerných známok pre tých študentov, ktorí už študujú, ktorí taktiež môžu získať štipendium. To, čo je dôležité, je, že študenti dostávajú body na základe toho, že boli v slovenskej škole, že mali ukončenú základnú alebo strednú školu a čo dokazujú vysvedčením zo základnej alebo zo strednej škole. A ten dokument tam nemôžu zakvačiť, ale ten dokument skenujú a zasielajú na adresu Národnostnej rady. To všetko bude na webovej stránke Národnostnej rady, aj znamená na tú adresu, ktorá bude tam naznačená, tam zasielajú tie skenované vysvedčenia. Znamená, alebo mali slovenský jazyk ako materinský jazyk, alebo
mali slovenski jazik s prvkami narodne kulture, na zakladje znamena to očito tam piše, alibo nje piše, znamena žijaci dostave dodatočne bodi. To je ta jedna skupina štipendiji, s kterými se narodnostna rada zaobera, a su ještě dve skupiny, to su štipendija pre sredoškolaku, ktoré študuju tu u nas v Srpsku. Tije štipendije budu aktualne tam oktober-november, aj pre žijakov srednjih škol, ali pre tih žijakov, ktorí su v slovenskih triedah. Na mene iđe o žijakov, ktorí su sredoškolakmi Petrovskeho gimnazija, Kovačijske gimnazija, alibo Novosadske zdravotnjske školi, znamena slovenske trijedi. Tije štipendije budu aktuelne iba v septembri. Bolo slov aj o zveređovanji súbehov v rámci štyroch výborov rady na udelenie finančnej pomoci slovenským inštitúciám, združeniam a spolkom. Naš výbor pre vzdelávanie národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny v tomto momente, teda momentálne disponuje prostriedkami v sume 300 000 dinárov. Plus ešte máme 3 000 eur k dispozícii, ale to sú účelové prostriedky na kúpu didaktických pomôcok. To sú prostriedky, ktoré poskytol Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. To, čo v nadchádzajúcom období bude už aktuálne, bude výzva na udelenie prostriedkov, teda nenávratných prostriedkov spolkom, združeniam a organizáciám, samozrejme tým, ktoré majú vo svojej činnosti a pôsobnosti vzdelávanie. Tiež školám, normálne s vyučovacím jazykom slovenským, vravím, to bude v nadchádzajúcom období, budú sa môcť uchádzať, bude to zverejnené na stránke našej, teda na stránke Národnostnej rady, aby sa potom tam niekde, to už v jesennom období, mohla aj realizácia už uskutočniť. To, čo ešte je možno, vlastne existuje možnosť navýšenia prostriedkov, teda rozpočtu, tak uvidíme ešte čo, ako sa rozhodne, ale neviem, výzvy nejaké na organizáciu seminárov, na nejaké odborné služby, ako je, keď sú skúšky rôzne, vypracovanie testov a tomu podobné. Výbor pre úradné použitie jazyka a písma v roku 2023 pokračuje s finančnou podporou. A touto príležitosťou chcem využiť príležitosť, aby som vás oboznámil, že výzva zverejnená dňa 3. mája 2023 roku na webovej stránke Národnostnej rady trvá do 18. mája tekúcom roku 2023. A touto cestou vyzývam všetkých záujemcov, nech si podajú žiadosť na finančnú podporu v danej lehote. Výbor pre informovanie bude mať zverejnené 3 súbehy, vyčlenené 260 000 dinárov na tie 3 súbehy. Súbehy budú zverejnené po tieto dni. Konečné rozhodnutie bude koncom októbra, začiatkom novembra a komisia bude rozhodovať o tom, že kto zvíťazí. Vy ste predtým aj mali dávať mienku jednotlivým projektom v rámci oblasti informovania. Ako ste to hodnotili? Áno, na všetky sme dali pozitívnu mienku, lebo si myslíme, že je dôležité, aby sme aj na ten spôsob podporili našich Slovákov. A je to jedna akože veľmi dobrá príležitosť, aby aj obce podporili Slovákov. Výbor pre kultúru už robí to pravidelne už 10 rokov aj viacej. Znamená, predovšetkým sa podporujú podujatia v slovenských prostrediach, keď ide o rôzne spolky, organizácie, všetci tí, čo sa zaoberajú kultúrom, či je to literárna činnosť, divadelná činnosť, či je to folklórna činnosť, hudobná, speváci, takže podporujeme predovšetkým festivály celoslovenské, to je tých 7 festivalov, ktoré podporujeme, a potom všetky tie podujatia, ktoré sa uskutočňujú. Na voľaký spôsob my ako súbeh nemáme, ale vlastne všetci oslovia Národnostnú radu a potom aj Výbor pre kultúru, najmä keď potrebujú nejakú pomoc. Myslím ako na festival Dida, keď ide o divadelnú činnosť, ako na
njevem rozospejanje srijanki, gdje o srijemsku činu za atak djali. Mi ćeš planujeme aj behom doktor Okuva i Potporić nejake prostređija, ktore budu mať svoje jubileje, ako će Bijelo Blato, Janošik, Kisač, potom menšije tije prostređe, dajme tomu Dobanovce, Šid, Erdevik, Boljovce, Lug, Bingulju, Hajdušicu, Vojlovicu, tiež keď sú nejaké jubileje a otázky, takže všade tam, kde na voľaký spôsob môže byť aj výbor pre kultúru ako jedným z činiteľov organizácií tých manifestácií. Predsedníčka Národnostnej rady Slovákov Dušanka Petráková prejavila spokojnosť pracovným ovzduším na schôdzi a podotkla, že späté so súbehmi štyroch výborov pre poskytovanie nenávratnej finančnej pomoci záujemcovia môžu viac informácií dostať aj na webovej stránke či priamo telefonicky v sídle Národnostnej rady. Hosťom našej relácie dnes je Michal Hric z oddelenia pre poľnohospodárstvo obce Stará Pazova. Dobrý deň, vítajte u nás v štúdiu. Dobrý deň, ďakujem. Aktuality v poľnohospodárstve sú neustále, najmä teraz na jar, keď je aktuálna sejba, tá meškala, kvôli všetkým nám je známe povečernostným podmienkam. Či je tá už pri konci, aké údaje vy máte v oddelení, ako prebieha na území obce Stará Pazova? Možemo povedati da je sejba pri samom konci. Zostaje dve male plohe posijać. Možemo povedati da je šetko je 25% je už zasijate. A znamo je to da je navid zasijate od kukuricov. Mame okolo 15.200 hektara zasijate pod kukuricov. Ešte može se bude ešte niječo sijati, ali to je veljno malo. Znamo je to je osi o 200-300 hektarov menej ako v minulom roku. Cukrova repa je zasjeta na 1800 hektarov na území obce Starej Pazove. Lani bolo 1500, to je na mene asi 20% viac plohov. Soja zasjeta okolo 1750-1800 hektarov, čo je oveľa menej ako minulom roku, gdje je bolo 2400 hektarov bolo zasijeto po soju. Vieme prečo, pretože vinosti soje boli veľmi malé, že neboli prijaznije povećenosti podmienky. Vieme, že cena na burze soji 56, 57, 8 dinarov, lani v tomto obdobu bola 85, 6, asi 30 dinarov viacej. Preto je sa aj také menšie polohy po soju zasijete. Slnečnica je, polohy po slnečnice zväčšené, znači, asi 2400-500 hektarov. O koliko je to asi percent viac? To je asi 10% viac po slnečnicu. A vlastne poľnohospodári sa tak rozhodujú z vášho hľadiska práve na základe burze, čiže aké sú ceny tam z jednej strany a z druhej strany aj na to, aké boli povečernostné podmienky, čiže proste aký bol výrobný rok v lani. Viem, že práve slnečnica dobre znáša horúčavy a suchotu, soja najmenej. Možno aj to vplývalo? Áno. Naši poľnohospodári sa regulujú s tým. Na mene lani poľnohospodárske podmienky boli veľmi nepriaznivé. Kukurica, výnosy kukurice boli menšie, ale výnosy soji boli katastrofálne. Mali ľudia po 500-600 kg po hektáre. Na mene to veľmi mala, ešte aj cena, keď sa zmenši, potom zisk je nejaký, totiž nie to, vôbec nie to ziska, aj preto si ľudia si rozmyslili, aj preto sa ju tak teraz viacej kukurice, soje, cukrová repa je dobrá teraz, pretože lani boli výnosy dobré, cena cukrové repe je ponad 50 eur po tone, štát dáva, ministerstvo pre poľnohospodárstvo dáva subvenciu 35.000 dinárov po jednom hektáre zase tej cukrovej repe. Znamená, že aj môže sa očakávať, že zisk z výrobe cukrovej repe bude dobrý, aj preto sa ľudia trochu rozhodli, aby siali
Veći plohi. Jednotlivi poljni gospodari, ako jednotlivci, alebo društva, podniki? Maće ten možno pregled? Ma, cukor, repu, jednotlivci, menši poljni gospodari, poljni gospodarski vjeropcavija, tak ćeže i njeseju, už rokama. Na mena, v tom biznese zostaje ljem veće organizacije, podnike, a veće gazde, majicerstva, društva, pretože vieme, že ako bolo v minulých rokach, kto mohol vydržať, ten vydržal aj zostal na výrobe cukrovej repe. Nádame sa, že tento rok nebude len tento rok taký dobrý, čo sa týka cenov a čo sa týka subvencií. Nádame sa, že aj idúce roky budú také. Už otvárate ďalšiu otázku. Z jednej strany štát, potom pokrajina podporuje poľnohospodárov, ale je tu aj lokálna samospráva. Obec Stará Pazova na zasadnutí obecného parlamentu koncom marca bolo uznesené rozhodnutie o vypísaní súbehov pre podporu poľnohospodárov. Tie zatiaľ nie sú vypísané, vysvetlíte nám prečo a komu a za aké účely budú usmernené. Áno, na predmielo zasadnutí obecného spoločenstva boli rozhodnuté, aby sa vypísali dva súbehy ako podpora pre poľnohospodárskych výrobcov. Znamená jeden súbeh pre výrobcov mesa, mlieka, ovocia, zelenín a ostatných obilnín. A druhý súbeh je pre úsek včelárstva. To je rozpísané, medzi tým ešte nie je rozpísané, len donesené rozhodnutia. Pretože čakáme 31. maj, do 31. maja sa môže aplicírať do systému agráru, každý poľnohospodársky výrobca. Aj čakáme, aby ten rok prešiel a potom bude v súbeji budú rozpísané tam začiatkom júna, tam prvej dekade, alebo najpozdejšie stredom júna. Koľko peňazí je z rozpočtu vyčlenené za tie účely a o akú sumu môžu výrobcovia konkurovať? 9 miliónov je pre prvý súbeh, znamená pre výrobcov mesa, mlieka, ovocia, potravy, zelenín a ostatných obilnín. A 1 milión je pre úsek včelárstva. Znamená, po jednom majiteľstve maximálne sa môže zase 120 tisíc po prvom súbehu a 60 tisíc po druhom. Znamená, všetci výrobcovia poľnohospodársky, ktorí majú aktívny status majiteľstva, môžu konkurovať, dostanú peniaze maximálne 70% od trohov. Od trohov, áno. A to bude, znamená, povedal som, dokonca prej dekáde alebo polovicou júna budú rozpísané súbehy. Vždy je zaujímavé porovnať skúsenosti minulých rokov. Je záujem poľnohospodárov a čo vám povedia, keď prídu, koľko im to znamená? Samozrejme, že opýtame sa im. Znamená mnoho. Znamená, poľnohospodársky výrobca môže si vykúpiť stroje a zariadenia pre svoju výrobu. Dostanú 120 tisíc alebo 60 tisíc, alebo menej, ak vykúpili si niečo lacnejšie. Znamená, vieme, aký bol minulý rok, že bola suchota, že boli nepriazne poväčšené podmienky, že ceny kresli. Dnes je cena pšenice na burzi 23, 4, 25 dinárov, kukurica do 23 dináre. Znamená, to je 10 do 15 dinárov menej ako minulý rok. Znamená, poľnohospodárski výrobcovia majú všetko menej peňazí. Žiaľ Bohu, ale tak je. Robu nebol priaznivý. Ceny na tržisku, na burze sa zmenšili. Znamená, veľmi dobre im príde. Vykúpia si to, čo im potrebné. Obec je tu, aby ich podržala, aby im dala podporu. Aj myslím, že to je dobrá vec. Aj my, obce Staré Pazove, budeme to robiť aj idúci rok. Z jednej strany teda máme, že klesli ceny, teda nižšie sú ceny pre poľnohospodárske výrobky. Z druhej strany máme vysoké ceny paliva, zdraženie teda osiva, minerálnych hnojív a tak ďalej.
To je to, čo trápi poľnohospodárov a k tomu všetkému aj e-agrár. Koľko to všetko sa mi zdá, že sa im odrazu zhrnulo. Z jednej strany ich trápia tieto ceny, z druhej strany musia sa zapojiť na e-platformu, čo nevedia všetci, lebo zvlášť v našom prostredí sa poľnohospodárstvom zaoberajú osoby v dospelom veku, v staršom veku. Či v tom zmysle chodia za vami, lebo vieme, že chodili aj poradcovia z poľnohospodárskej odbornej služby Sriemska Mitrovica, koľko im to vyjasnili a či ešte stále niekto zaklope k vám na dvere a požiada o pomoc? Áno, každodenne dochádza dosť ľudí. Dobre ste povedali, väčšinou starší výrobcovia. Aj u nás oddelení máme dvoch kolegov, ktorí pracujú len na tej robote, aj pomáhajú im, aj máme po 10-15 predmetov denne, ale to sa robí. Je to často ešte do konca mája, do 31. mája, aby všetci, čo majú problémy, čo sa nemôžu zapojiť do systému Agra, aby prišli k nám, aj my to im pomôžeme, aj urobíme to, aby mohli aj konkurovať pre ostatné subvencie. Všetci si už prebrali to identifikačné číslo, či nie? To zatiaľ si vybavili? Áno, prebrané identifikačné číslo, ja som dostali pošte a u nás len robíme direktné zapojovanie do systému. Čo im je problém? Nenarábajú na dosť s počítačmi, s telefónmi? Tak je. Alebo je to zložitá procedúra? Aj tie technológie sú trocha ťažšie, aj nemajú všetci ani tie telefóny, aj nevedia všetci narábať s počítačmi a s týma toka modernými mobiteľovými telefónami. Preto to sa tak stáva, ale preto sme my tu, to je naši kolegovia sa tu, ktorí každodenne usilne pracujú aj pomáhajú veľkému počtu poľnohospodárskych výrobcov. To sú tie aktuality z vášho oddelenia. Ešte niečo? Možno by ste záverom ešte podotkli, aj na oficiálnej stránke obce sa nachádzajú teda údaje o súbehoch, ktoré vypisuje štát a pokrajina. Áno, znamená, pokrajina rozpísala teraz 3-4 súbehy pre výrobcov piva, ovocia, potravy, zelenín a tak ďalej. Znamená, môžu všetko sa si môžu na sajte obci sa môže to prečítať aj a kto je zainteresovaný, môže konkurovať. Veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor. Okrem toho, že ste v oddelení, že ste ochotní pomôcť poľnohospodárom, koľko niekedy vyjdete von do polí? Aká je situácia momentálne? Pšenica? Teda viete, že sejba sa končí. V akom stave sú tie obilniny o zasiate v jesene? Lebo stále máme dažde, máme teraz slnečné počasie, ale príliš aj chladné ešte stále začiatkom mája. Ja sa osobne bavím poľnohospodárstvom, to je na menšie plochy. Aj dosť často odchádzam a mám aj jedného poľnohospodárskeho výrobcu z obce Ruma, kde som stále prítomný každý raz týždenia taký. Aj môžem povedať, že čo sa týka pšenice sa dobro stave. Bez hľadu tie povedčenosti podmienky boli dobre pre pšenice. Aj pšenice ešte trochu začnú kvitnúť. Okolo 15. maja začali kvitnúť. Aj sa dobro stave. Majú pekne vyriasli. Aj že môžem povedať, že potenciálne majú dobre výnosy. Ďakujem ešte raz. Prosím. Keď budú ďalšie novinky z vášho oddelenia, radi vás uvítame v štúdiu alebo zavítame k vám do oddelenia. Ďakujem. Teda sú to aktuality z oddelenia pre poľnohospodárstvo v obci Stará Pazova a mojím dnešným hosťom bol Michal Hric. Pokračujeme v relácii s vami a pre vás a teraz sa venujeme kultúre. Pokrajinská prehliadka recitátorov sa tradične uskutočnila v Sečni a zúčastnilo sa jej 136 recitátorov v troch vekových skupinách. Našťastie recitovalo sa aj po slovensky a zo Starej Pazovy sa zlatými diplomami ovenčili traja súťažiaci, z ktorých jeden postúpil na republikovú súťaž. Z 11, koľký sa dostali na pokrajinskú súťaž z tejto obce, až 4 hovorili verše po slovensky. Bol jeden žiačik,
Medzi recitátormi v kategórii mladšieho vzrastu zo staropazovskej obce v tomto roku poprvýkrát súťažila Petra Kolárová a dostala sa až na pokrajinskú úroveň. Ona je žiačkou 4. ročníka základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka a ako hovorí, k poézii mala vždy blízko. No až teraz sa rozhodla verejne vystúpiť a za všetko vďačí svojej učiteľke Lídii Gedeľovskej. Moja pani učiteľka už rokami pripravuje recitátorov pre toto. No a tohto roku sa aj mne opýtala, či by som chcela ísť. Ja som povedala, že môžeme skúsiť. Aj naozaj neočakávala som takto, že prídem už do pokrajinskej. Aj naozaj bolo zaujímavé. Som spoznala aj nových kamarátov. Aj sme išli do toho Sečňu. A samotné tie prípravy, čo si sa naučila, čo ti dali? Pa dali mi ešte viac sebavedomia možno? Sebavedomia aj nejako toto teraz, že som prešla takto ďalej, ma už naučilo, aby som nemala trému. Aby som nemala trému pred ľuďmi, aby som pekne rozprávala, aby moja výslovnosť bola dobrá. Recitovala som Neboráčika, básničku Neboráčik od Kristej Bendovej. Prvý rok recitovania veľmi úspešný, to znamená, že na rok, keď budeš žiačkou 5. ročníka, budeš pokračovať v tomto? Áno, budem, pretože naozaj toto som baš zamilovala, aj toto nejako, našla som svoju cestu. To naozaj v základnej škole, toto ma bude zaujímať. A tvoji kamaráti ostatní, ešte niekto recitoval s tebou zo striedy napríklad? Nie, ešte nikto sa nechcel prihlásiť, ja som sa jediná prihlásila. Oni vraveli, že ich to trocha strach, ale neviem, aj mňa bolo trochu, ale to prešlo. Zlaté diplomy a možnosť zúčastniť sa na republikovej súťaži zo staropazovskej obce získali Milica Skorupan a Mária Jarakovič v kategórii mladších recitátorov. A zlatom sa v strednej skupine ovenčili Mia Jašová a Dávid Simendič. Mia je 8, Dávid 7. A skúsenosti v prednese poézie im nechýbajú, lebo recitujú od malička. V predošlých rokoch už aj vystupovali v Sečni. Koľkokrát si už bola v Sečni? Pa asi 5-krát, tak. To je veľký úspech za recitátorov, tak hovoria odborníci. Ako ty zažívaš ten odchod do Sečňa? Je to úspech? Je úspechom, pretože ako každý postup je normálne väčší úspechom a naozaj kto príde do Sečňa, to znači že je jeden z najlepších. Pripravovala ma učiteľka Lídia Gedeľovská, čo ma pripravuje už 7 rokov. Ona mi navrhla básničku Zlatá húska od Ľudmily Podjavorinskej. A pretože mi ona povedala, že tá básnička ide ako Nejako vidí tú báseň s tebou? Ano, vidí tú báseň so mňou a preto som si ju aj vybrala. A povieš mi slovko dve o tej básni? V tej básni sa ako hovorí o tom, že ako dievka, od dievke chlap sa išiel oženiť. A ona tu sa zbláznila a videla v svojej hlave, že na rieke je to zlatá húska. A posle, ako sa, toľko sa zbláznila, že sa jej hodila do tej vody. Teda je to taká ľúbostná balada vlastne. Ty si teraz žiačkou 8. ročníka. Znamená to, že už na rok by si budeš vlastne súťažiť v rámci kategórie dospelých. Možno bude podobná báseň. Pamala by som súťažiť, ak budem môcť skrze školy strednej, skrze všetkého, posle budem. Kam plánuješ do školy? Do Indii, do Kaďarníckej. Recitujem od 2. ročníka. S tým recitovaním, aj že som dostala nových kamarátov, s tým, že sme išli do Sečňu, aj do Slemskej Mitrovici, aj tak ďalej. Ale dostala som aj to, že aj viac som sa naučila ten slovenský jazyk, aj lepšiu výslovnosť mám, aj už nemám ani trému. To, že už, keď idem na tú scénu, viem, že tam idem, aby som, ako to, čo ja mám v sebe, aby som pokázala ľuďom, a nie, či prejdem, či neprejdem, to mi nie je dôležité ani toľko. V Sečni bolo veľmi pekne, bolo veľa detí, ale aj s tým bola veľká konkurencia. Čo si ty recitoval v tomto roku? Tohto roku som recitoval básne veľké myšlienky malého človeka, ktoré napísal
Daniel Hevier. Nastičovala ma učiteljka Lidija Gedeljovska, a skroz jej pomoci získal sam tu zlatovu diplomu. Tato basen je trochu inakši od inih, lebo tato basen je trochu važnijšija od inih, a tuto basen sam si izvolila, lebo sam mi veľmi pačila, a iskroz toho, lebo v tejto basni chlapec ako aj ja je v tých rokoch, ktorých musí vybrať, aké bude mať povolanie. A to je ťažko, či nie? A je ťažko. A ten chlapec z básne by aké chcel mať povolanie? On by chcel byť sám on. Ty si tak zažil tú báseň, teda treba byť svoj, čokoľvek robíš v živote. Áno. Do ktorej triedy ty chodíš? Do 7. triedy. Tak ty máš ešte času na to, aby si si rozmyslel, čím by si chcel byť? Áno. A chcel by si recitovať aj naďalej? Áno, samozrejme. Koľko rokov už recituješ? Recitujem od 2. ročníka. A vždy boli takéto pekné úspechy? Budeš aj pokračovať? Áno, samozrejme. Medzi dospelými recitátormi mala stará Pazova dvoch predstaviteľov, Loru Meršak a Andreja Simendiča, ktorý získal zlatý diplom a postúpil na republikovú súťaž. On je maturantom strednej ekonomickej školy Vuka Karadžiča, ale neprestáva pestovať slovenčinu na takýto spôsob. Recituje od 1. ročníka základnej školy a na republikovej súťaži bol už 5-krát. Zo Sečňu má pekné dojmy, ako aj jeho mentorka Anna Simon. Je to veľká čest byť tam medzi najlepšími recitátormi v celom Srbsku. A každého roku sa usilujem, aby som bol čo lepší, aby som ja bol najlepší z najlepších, čo by sa povedalo. A keď ide o tohtoročnú účasť, o tohtoročné recitovanie, povedz mi niečo nové. Poprvýkrát recituješ preklad, recituješ Matiu Bečkoviča. Ako sa to stalo? Vyrozprávaj mi. Prečo Matia a ako do toho prišlo? Tak ako ste sami povedali, tohto roku máme niekoľko nových inovácií. To je, ako ste sami povedali, recitujem preklad básne. A druhá inovácia je, že recitujem ľubostnú, čo som doteraz ešte nemal príležitosť recitovať. Jednoducho sa mi zapáčila. Nerozmýšľam mnoho o tom, ktorú presne budem básne recitovať. Jednoducho, keď ju zbadám, viem, že či je to za mňa, alebo nie je za mňa. Takže to bol aj prípad aj tohto roku. Ide o báseň, ktorú? Pre teba hovorím. Od, ako ste povedali, Matia Bečkoviča. Mohla by som povedať, že sa mi s Andrejom tohto roku najľahšie spolupracovalo. Možno sme najmenej aj robili, neviem. No, rýchlosť ani, či sme si zvolili rýchlo, alebo nie, básne, nemôžem tvrdiť, ale myslím si, že som mu dosť básni zaslala a možno také 2-3 boli akože v tom ušom výbere. A odrazu sa zjavila táto, ktorú som mu, myslím si, poslednú poslala. A možno by sme mohli aj Bečkoviča tohto roku recitovať po slovensky. A najľahšie sa mi spolupracovalo. Prečo? Pretože Andrej je už skúsený recitátor, že mohla by som povedať, dozrel v tomto. Nebolo potrebné veľa povedať, že toto treba tak, alebo toto tak, ako čo napríklad mi bolo potrebné s tými, s ktorými som teraz začala robiť, zvlášť tými zo nižších ročníkov základnej školy. Teda Andrej už je formovaný recitátor, už povedal, že ja som túto báseň videl takto. Teda mal ju na dlani a ja som povedala, dobre, toto by sme ešte mohli poopravať takto alebo takto. A tak sme teda veľmi dobre a rýchlo spolupracovali. Ľahla mi nejako tá báseň. Aj ak tohto ročná poklinecká súťaž bola náročná, aj bolo tam mnoho výnimočných recitátorov so skvelými nacvičenými básňami, aj s tou, môžem povedať, malou trémou, ktorú som mal skrz tých dvoch dôvodov, ktoré som tých dvoch inováciou, ktoré som už spomenul,
Не прекажали ми, аби сам дал максимум за себе, аби сам се поусиловал, аби мој прејав бол најлепши, што може бити. А ако што можете видеть, та намага се е виплатила. Ja sam u podstati sledovala iba tih najstarših recitatorov, teda sredoškolakov, a študentov. Medzi njimi boli iba dvaja Slovaci, jedno djevča z Noveho Sadu, ali v podstati je z Pivnice, a Andrej Simendić, bola ta druga, bola Lea Blatnicka. Nje sledovala sam teda tih recitatorov srednjeho a mlačijeho veku, i kad sme tam mali viacej predstaviteľov a aj viacej postupili na republikovú súťaž. Keď ide o tú strednú vekovú kategóriu, tak do Valjeva na republikovú súťaž postúpil Milan Hrk z Kovačice a Mia Majerová z Bačského Petrovca. Zlatý diplom, okrem dvoch staropazovčanov, teda Davida Simendića a Mii Jašovej, získal aj Milan Majera z Barského Petrovca. A keď ide o tú najmladšiu vekovú skupinu, tak do Valjeva odcestuje Relja Jovanović. A to je asi to, keď ide o recitátorov, ktorí recitovali po slovensky. Predrag Momčilović, herec a profesor na Akadémii umenia v Novom Sade, tohto roku oceňoval recitátorov na regionálnej súťaži a tiež aj na pokrajinskej. Anna Leskovac už rokami sleduje, teda Predrag je nový v tomto, doteraz to bol Miodrag Petrovič a bol aj u nás na obecnej prehliadke. Potom Agnes Rafaili Telečková, herečka Amália vlastne Kováčová, tiež herečka novinárka a Daniela Radu profesorka. To bola porota, ktorá oceňovala tohtoročné výkony recitátorov. Keď ide o túto najstaršiu kategóriu, ktorú som sledovala v Sečni, teda v celku, môžem povedať, že recitátori boli vyrovnaní. Iba také nuansy rozhodovali, kto postúpi ďalej, kto dostane vlastne zlatý diplom a kto postúpi ďalej do ďalšieho súťažného kola. Mala si medzi návrhmi niečo nové, čo doteraz sa ešte nezjavilo na prehliadke? Mala som niečo nové, aj niečo staré, aj niečo veľmi, veľmi staré, čo sa recitovalo napríklad v dobe, keď som ja recitovala teda tých nejakých 80-tých rokoch. Tak môžem povedať, že recitátori, zvlášť to skúsení, už chcú niečo, čo je súčasné. Toho je síce málo. A aj to, čo máme, je dosť, môžem povedať, vzhľadom na ostatné roky, je toho viacej, ale sú to básne veľmi krátke, teda nevhodné pre recitovanie. To by potom asi vyžadovalo, aby sme menili aj pravidlá. Lebo zdá sa mi, že na Slovensku majú aj výber, napríklad nejaký koláž jedného autora. Je tam niekoľko tých krátkých básní v jednom celku, čo by sme možno aj my mohli uplatniť a bolo by nám ľahšie, zvlášť nám, ktorí pracujeme po slovensky. V ktorom smere rozmýšľaš? Ty si maturant teraz? Čo ďalej a či bude času na recitovanie? Po srednej škole plánujem zapísať právnickú fakultu v Novom Sade. A čo sa týka toho, či budem mať času na recitovanie, viete ako, ja rád recitujem, aj to je fakticky jediný dôvod, z čoho ešte stále sa zaoberám týmto všetkým. Takže naveky, vždy nájdem času pre to. Pred odchod do Valjeva budeme mať ešte skúšky, aj budeme sa usilovať, aby sme schystaní odešli do Valjeva a hlasím vám, ako prešlo. Ideš tam recitovať, či zvíťaziť? Ja sa nadam, že zvíťažím. Takže to je mi myšlenie, to mi je cieľ. Republiková súťaž recitátorov sa bude konať vo Valjeve 19. a 20. mája. Silnejšie hlasy zbúrajú všetky stropy, nech sa nebesia zbavia snehu a dažďa. Nech všetko zostane čisté a slobodné.
Nech len moje prsty budú zašpinené atramentom. A nech zablázna vyhlásia každého, kto si pomyslí, že ťa viac miluje. A teraz trochu o zdravom spôsobe života. Fruškohorský maratón každoročne zoskupuje milovníkov prírody a zúčastňujú sa ho aj staropazovčania. O tom, že prechádzky blahodárne pôsobia na naše telo, o tom vedia všetci odborníci, lekári, nutricionisti, športovci, široká laická verejnosť. A poprechádzať sa je to veľmi príjemné, ale odhodlali by ste sa na prechádzku, ktorá má niekoľko desiatok kilometrov. O tom bude ďalej reč. Mám tu dvoch nových kamarátov. Povedzte nám, odkiaľ sa vy dvaja poznáte, aj či sa venujete nejakému športu. A poznáme sa na 15 rokov dozadu, na svadbe sme sa spoznali a odtedy sa stále družíme. Aj 4 roky dozadu chodíme spolu do Vena na maratón. A nejaký šport robíte? A šport nie. A vy? Áno. Aký? Fitness 3 roky. 3 roky, to je dosť dlhá doba. Čo vás na tom tak baví, láka, že stále chodíte na ten fitness? Mám rád cvičiť. Mám rád. Hovorila som o tej dlhej, niekoľko desiatkovej, 10-kilometrovej prechádzke. Kde ste boli? Kedy ste boli? Aj vlastne, ako ste sa o tom dozvedeli? Dozvedeli sme sa tak, že to býva na sajte. Môžete si pozrieť na Fruškej hore. Aj tam budete vedieť, kedy je to dátum. Každý rok oni to dajú vedieť aj skôr na 3-4 mesiace. Aj môžu si ľudia zadovážiť tam aj karty online. A môžu aj tak osobne ísť priamo tam do Popovici, aj tam sa prihlásiť. Aj, no tak jednoducho, keď príde vám do hlavy jedna mapa, ktorú chcete prejsť, aj viete, že vy to môžete, aj potom len odrazu ideme to a ideme, aj to je to. A kto bol prvý z vás, kto dal návrh, že ideme? On. Ja. On. A vy ste sa pridali bez problémov? Áno. Bez problémov. Ako ste tam cestovali, nejak hromadne, organizovane či súkromne? My ideme vozidlom. Ideme tam, naháme pár kilometrov od cíľa troška nižšie, a potom chodíme. Pešo, ďalej ideme. Chodíme, do cieľa. No. A dobre som porozumela, že pred tým, ako tam idete, je potrebné sa nejak tam prihlásiť, zaregistrovať, aj sa možno platí nejaký poplatok? Áno, platí sa. Platí sa poplatok. Koľko? 500 dinár. A prihlasuje sa online cez internet? Môže aj online sa prihlásiť, áno. A môže aj stajme tam, keď prídeme. Tak ma zaujíma, koľko kilometrov ste prešli? Aký bol terén, či náročný, či to bolo jednoduché, alebo ľahké, ťažké? Mapa nám bola 32 kilometre. Tak sme zvládli pekne. Tak sme si vybrali tú mapu, že tam je to, keď ďaké manastíry, je to Vidíkovce, aj príroda, no, je to tak povedané. A terén bol náročný, jednoduchý, po rovinke, alebo ste sa aj zapotili? Mne bol náročný. Nebol. Bol ťažší trocha. Bol aj ľahšie, ale bol aj ťažšie. A vy máte kondíciu z fitnessu, tak dalo sa to zvládnuť? Dá sa. Dá. Pre vás, keď nerobíte nejaký šport, kondícia, ako ste to vy zvládli? Super. Extra. Pekne som zvládol, ani nohy ma neboleli, ani mozole som nemal, nič. Ani nohy som si nenabil. Len dobré cipele aj patike aj... Môže sa ísť. A ako to bolo s vašimi nohami? Strašne. Co to znamená? Boleli nohy aj išla som... Bosa. Bosa. Bosa na koniec. Na konci bosa. Vlastne prišli ste do prostredia, ktoré asi ste nepoznali tak veľmi dobre. Ako ste sa tam orientovali v tom teréne? Mali sme kartičku, čo máme, kde ideme. Aj na stromčokách je všetko označené. Za srdciami. Červeníma, tak nemôžeme sa... Stratiť. Stratiť. Koľko času vám trvalo, kým ste prešli celú trasu? 10? No tak, 10 hodín, menej od 10 hodín. Áno, áno, áno. 10 hodín prechádzky. Áno. Aj keď ste napríklad vyhľadli, ako sa to tam rieši? Sú tam nejaké tie zastávky občerstvovacie? Bo jest to my sami, keď sme narobíme si. Môžete si do rancu dať vodu, jedlo. Všetko, čo vám načím za ten deň. Sladkosti, tak. Takže všetko ste si vlačili na chrbte. Keď ste prišli do cieľa, aké boli pocity? Joj, fenomenálne. Fenomenálne, pekne. Že sme završili. Pekne. A boli ste na takejto akcii prvýkrát, či chodívate častejšie? Každý rok. Každý rok. Ja chodím dozadu už 10 rokov. A s ňou chodím 4 roky, dovena chodíme spolu aj na ten maratón.
A čo to držíte v rukách? Naše kartičky. Kartičky. A aké sú to, čo to je vnútri, neviem. Za maratón toto nám je kartička, kde ideme. Tu sa nám oznaky, čo všetko jesto, a tu nám je mapa Fruškej hore. A toto nám je kartička, keď završíme maratón, dostávame pečiatky. Pečiatky, že sme boli tých rokov. Dá sa spočítať vy, koľko máte pečiatok? Ja 5. Am. 5, a vy? Ja mám 8. 8. Čo si myslíte tak všeobecne? Prečo je dobre zúčastňovať sa na takých akciách? V čom je to čaro? Príroda. Za zdravie, pekne. Dobre, za zdravie. Vzduch. Čistý. Trocha si vypojíte... Vtáčike. Vypojíte si baterie, tam si naplníte. No každý mu odporúčame, ak stajde probúvať také niečo, aj bude vidieť, ako je to. A najbližšie plány? Máte nejaké, že kam ďalej? Áno, jest to jesenný maratón. Oktobr, september, oktobr. Oktobr, jesenný. Aj tam pôjme. Tam pôjdeme druhýkrát. Ak ste v dňoch sviatkov alebo vianočných príležitostí boli v Staropazovskom slovenskom evanjelickom kostole, určite ste mali pekný dojem z piesní Na slávu Božiu. Tým sa venujú aj dve mladé dievčatá. Nedávno v evanjelickom kostole v Starej Pazove sa konala slávnostná konfirmácia, prijímali sa noví členovia do cirkvi a z úst Kristiána Čmelíka tam odznelo pozvanie konfirmandov na stretnutia mládeže. A ešte predtým niekoľko týždňov som v kostole videla jedno vystúpenie, kde na gitare hrala Dária Hlodová a krásne spievala Aňa Trunečková. A oni tiež chodievajú na mládežnícke stretnutia a tak sa stalo, že stojíme pred evanjelickou farou. Rozprávať sa budeme s Dáriou Hlodovou a Aňou Trunečkovou. Dievčatá, najprv Dária, teba sa opýtam. Mládežnícke stretnutia, čo to vlastne znamená? Ako často sa stretávate aj akú máte náplň? Čo všetko tu robíte? No, mládežnícke stretnutia sa uskutočňujú každú sobotu o 7. A môžu sem prísť všetky deti a mládežníci, ktorí zakončili konfirmáciu. Čiže teraz naši noví konfirmanti sú tiež tu privítaní. A približne koľko sa vás tak stretáva? Tak asi 10-15, závisí kedy ako. A čo robievate? Akú máte náplň? No, vždycky sú tam piesne, ktorými oslovujeme Pána Boha. Máme tiež aj lekcie z Božieho slova. A no, vždycky sa tam niečo novo naučíme z toho. Niekedy sa pozrieme na nejaký film, ale máme tam aj také pukance a tak šeličo. A vždy po lekcii, alebo potom nejakom filme, alebo také, máme aj také kamarátenia, sa máme nejaké hry a vždycky sa tak bavíme. Aňa, mňa zaujíma, či aj ty chodívaš na tieto mládežnícke stretnutia a ak áno, čo ťa na tom baví, alebo čo ťa tak láka, priťahuje, že tu chodíš? Áno, chodievam. Chodievam, odkedy som zakončila konfirmáciu. A to je už dobrých 8-9 rokov. Tak už som aj ja postala vedúca, takže... Čo ma láka sem, že chodím, tak proste cítim sa viac naplneno, keď trávim čas s Bohom, aj keď môžem šíriť Božie slovo, keď môžem šíriť evanjelium, že naozaj to ma naplňuje, činí ma šťastno a dáva mi tú ľakú lásku, nádej, že môžem sa o tom rozprávať, že sa môžem s druhýma deliť o tom. Krásne. A ešte krásne je, keď som ťa počula spievať, tak ma zaujíma ten tvoj spev. Ako dlho sa mu venuješ? Či spievaš od detstva? Či si už mala možno nejaké vystúpenia? Aj ešte ma zaujíma, aký druh piesni spievaš? Spievam už dlhší čas. Aj veľmi som vďačná Bohu pre talent na muziku. Vďačná som, že môžem slúžiť Bohu na spôsob cez spievania, cez to, že môžem taktiež aj húsť gitaru.
Spjevam od 2019. roku, že som baš začala sa s tým baviť na kampe, kresťanský kamp v Mrčajevcach. Sme si spravili taký band, kde bola taktiež Daria a aj kde hudla moja sestra. Tak tam sme isto oslavovali Boha cez piesne, keď boli programy, a začali sme realizovať to aj v kostole, keď sa Vianoce, keď je Veľká noc. Taktiež spievam niekedy aj na svadbách. Žánr, ktorý vie byť tak duchovná, aj ľudová hudba. Ale no, všetko závisí. A keď spievaš, je to iba radosť, alebo je tam aj trochu stresu? Úprimná tak budem, ja som stres za spievanie dávno nemala už. Prešlo ma ten strach, tá tréma. Ale keď som začala s tým, tak bolo to, že čo si ľudia pomyslia, či to odspievam dobre, či potrafím notu, alebo tak, ale už nemám ten stres. Radosť je, že naplňuje ma to, že môžem oslavovať Boha, tak len radosť cítim. A ja som si všimla, že keď som ti položila otázku, či je tam aj stres, tak Daria sa tak zvláštne zasmiala. Prečo? A vždycky je tam trochu stres. Ja si myslím, že kým sa nevinte vlastne na tubinu a tak, ale myslím si, že raz, keď začneme to spievať a hrať, že to potom je už. A ty, keď ju sprevádzaš na gitare, pociťuješ stres? Áno, niekedy. Ale vlastne na počiatku, ale potom, keď už sme v piesni, tak je to, už som doma. A ešte nám, Daria, približ, keď nacvičujete pieseň, keď sa spolu zosúlaďujete, ako to vyzerá, ten nácvik piesne? No, je to práca. Musíme sa tomu venovať a musíme vlastne vydvojiť ten čas, aby to naozaj znelo dobre. A vždy sa bavíme, čiže obe máme radi hudbu a je to zvyčajne alebo na fare, alebo u mňa doma, tak v takej atmosfére domácej. A ešte ma zaujíma, či ste rozmýšľali o tom, že by ste sa venovali aj vlastnej tvorbe, nejaké vlastná hudba, vlastné texty? Ja nie, takže, ale za teraz nie. Ja som si začala písať voľaké piesne a sú aj duchovné, sú aj takto, lenže taká poetika, ľubavná, čo by sa povedalo. Ale že spróbovala som to realizovať aj na gitare, čo aj nešlo, ale baví ma, že by som si tak písala texty. Neviem, či to mám prezradiť, lebo zatiaľ je to len tak v mojej hlave, ešte som vám o tom ani vôbec nehovorila. Ale ja mám taký sen, že by som chcela s vami, ale aj s nejakým bandom, aby tam bola aj gitara, bubny, aby sme spolu nejaký klip natočili. Čo vy na to? Dalo by sa? To znie zaujímavé. Mohli by sme sa o tom pozhovárať možno. Zatiaľ na bubeníka nájsť. Zatiaľ je to u mňa len také zrnko, ktoré ešte nechám klíčiť a raz, tak keď na to príde čas, tak sa vám ozvem. Uh-huh. A ešte na záver otázočka. Hudba. Čo vám dáva? Čo vám prináša? Čo v srdci cítite, keď spievate, hráte? No, pre mňa osobne, tak hudba je vlastne dar od Boha, ktorá aj nám vnútri, v duši robí dobre. A v tým sa vlastne môžeme viacej vžiť aj do našich myšlenok, do našich emócií, ktoré máme. A je to veľmi zvláštny spôsob, ako tie naše emócie môžeme vyjadriť. A ako vlastne ten dar môžeme vrátiť naspäť k Bohu vo slave. Čiže je to jeho dar nám, ale je to tiež náš dar jemu. Áňa, čo tebe dáva hudba? Tak tiež aj ja isto môžem povedať, že naozaj tá hudba je dar Boha, aj že proste aj keď spievam, aj keď hudiem, že sa nachádzam alebo v kostole, alebo na mládeži, proste cítim, že ma Svätý Duch naplňuje, aj keď chodievame alebo na kampy a spoločne tam si spievame, proste sa cíti tak v atmosfére, aj Svätý Duch, aj proste tá radosť sama, že Boh je medzi nami, aj to mi tak dáva mi novú nádej. Takže pre mňa je hudba nádej aj voľačo, cez čo sa môže láska prijaviť. Zatiaľ sme sa o hudbe a o speve rozprávali. Keď vojdeme dovnútra, je tam pripravená gitara? Áno, je. Tak milí poslucháči, milí diváci, my vás teraz pozývame dovnútra, aby sme si vypočuli tieto dve krásne talentované dievčiny.
Važni naši relacija s vami, a pre vas sa približila gukoncu na dnješok toljko, a prave tak, ako sme začali, tak by som chcela aj ukončiť. Želám vám príjemný zvyšok tohto dnešného dňa, ale chcem vám aj poradiť, aby ste príjemne strávili toto dnešné popoludnie a porozmýšľali o sebe, venovali sa sebe a svojej rodine. Práve tak, ako sme na spoločenských sieťach často mohli čítať, že nechajme mobily nabok aspoň na chvíľku, sadneme si a porozprávajme sa, venujme sa tým, ktorí sú nám blízki. To je aj moja rada záverom tohto dnešného vysielania. Všetko dobré. Dovidenia.